Čaute ľudia u nového videa. A dneska sme v lese a budeme si stavať masívny bunker. Takže ľudia, tu by mala byť latra. Je veľmi skibidi, pretože keď sa vysereš, tak na teba môže žblnknúť voda z potoka. Tu by mala byť Tu by malo byť obrovské týpíčko. Takže ľudia, už sme dali základnú palicu. Tak toto vyzerá. Teraz už len stačí tuto naokladať palice. Mám takúto ostrú sekerku a našiel som takúto dlhú palicu. Teraz si to ideme pekne vyťažiť. A nebojte sa, je mŕtvý. Hotovo. Takže ľudia, dosť sme pokročili. Takto to tu nejak vyzerá. Tu budeme robiť stenu a tu máme zatiaľ taký prístrešok. Tuto spravíme takto bránu, aby sa dalo chodiť aj tadiaľto. Tu máme cestu k holeške a zároveň v budúcej latre. Takže ľudia, takto zatiaľ to tu nejak vyzerá. Opekáme si marshmallowny. Takže patra sa nám trošičku zväčšila. Zatiaľ sme pokročili, on to není na tým kamere vidieť. Ale vlastne takto sú tu všade také ako paličky. A máme už aj názov. A do takého štýlu tu budeme robiť. Je to vlastne taký indiánsky kemp. Takže tak. Takže ľudia, takto to tu už vyzerá. Už sa stmieva, robíme fakle. Ohník dohorel. Latra není. Iné dni. Máme tu donesme jednu veľkú ťažkú palicu, druhú veľkú ťažkú palicu. Akože na sedenie brezovú vonu. Takto zatiaľ vyzerá prvé typičko, čo tu budeme mať. To malo byť tiež typičko, ale není to typičko. Je to taká väčšia verzia toho, čo sme mali. Akože v tom druhom bunkri. Takže zatiaľ to vyzerá, robili sme tú stenu, aby nám nebolo vidieť oheň onej strany, aby nám nebolo vidieť hlavne oheň. A ja sa s vami lúčim a vidíme sa u nového videa.